Dobrý deň, milé dámy. Ukážeme si nové tipy a triky na líčenie, denné líčenie. Očný krémik. Bez očného krémiku si nemôžete začať líčiť oči. Krém na tvár. Krém by mal obsahovať aj UV faktor. Ďalší krok v mojom dennom líčení je korektor. Korektor nanesiem len tu, a na horné viečko, aby sme nezvýraznili vrásky. Nemusí ho byť veľa. Môžeme ho dať tu. Pleť omladne. Môžete dať aj tu. Použijem Mary Kay Medium Ivory. Puder. Sypky. Oklepkám. Ja mám tu už veľa, ale nevadí. Prejdete aj cez oči, obočie. Na pleti nie je žiadna hrubá vrstva make-upu, iba ľahké vytónovanie, aby sa nám dobre líčili oči. Trošku zjednotená. Nič extrémne. Teraz budem postupovať bronzerom. Bronzer si dávam takto okolo celej tváre. Lebo taká pleť, ktorá vyzerá ako jemne opálená, vyzerá aj zdravšie. Vidíte? Dávam si to aj trošku na oči. Takto zo spodu nosa. Potom si dám bronzer aj tu na druhú bradu. Tu keď dáte tmavší púder, tak sa tá druhá brada opticky stratí. Vidíte? Už tak nevidno. Môžete si dať aj na tieto sisliky. Tu, kde to visí, tak si to takto tu stmavím, aby sa opticky stratili. Vidíte? Môžete si aj celý popod. Môžete si aj na krk. Pri mojom rýchlom dennom líčení si teraz učešem obočie s nejakou takouto špirálkou priesvitnou. Trošku by mi ho trebalo vytrhať, ale dobre. Taký jednoduchý trik. Priložím si takto servitku a buď si teraz nakreslím linku, alebo si dám očný tienik. Môžeme si ukázať aj. To si priložíte nakoniec. A urobíte čiarku. A máte naznačené, kde tú linku nakresliť. Ostatné si dokreslíme.
Môžete si takto nakresliť linku, alebo si môžete dať tieň takto. Naniesieme, priložíme. Trošku s prštekom rozmažeme. Na túto linku si môžete dať tieň. A máte krásne naznačené. Ja si to takto prstom rozmažem. Ťuk, ťuk, ťuk. A dám si aj túto sivú linku. Môžete si, vlastne už máte naznačené, kde vám to končí ten tienik, tak tu si tú linku nakreslite. Na hranicu toho tieňu. Prstom si tu takto dostratená. Alebo je to veľmi pekné, keď sa to... Dám si linku a takto prstom utriem a mám krásne naznačené, kde tá linka má ísť. Vidíte? Takto si to šuchnite, zbytok utrieť a máte krásnu linku na mieste, kde má byť. Aha. Vidíte? A máte krásnu linku. Pozrite sa rovno a tu, kde vám padá viečko, si naznačíte. Tu musíte na toto viečko dať ten tienik. Aj tu. Trošku vyššie, vidíte? Až vtedy sa to viečko opticky dvihne. Môžete si ceruzkou naznačiť spodok, ale nie celé oko, hej? Nejdeme po celom oku. Ja si to tiež takto prstom ešte rozmažem, aby to nebolo také veľmi prísne. Zoberiem nejaký svetlý tienik, ideálne ja si dám tento matný, ktorý rada používam. Takto prstom. Ušetrite na štecoch. Mám taký exém, takže trošku to tam vadí, ale nevadí. Môžete to takto jemne rozďubkať. Ten tmavý tieň so svetlým tieňom. Svetlý tieň dávam aj tu. Tesne pod tú linku. A popod celé oko si dám taký svetlý, matný tieň. Vám to rozžiari oko. Aj tu. Si tak pekne vyčistíte linku. A to oko vyzerá tak čistejšie, mladšie. Tento si dáme, ten je taký do zlatista. A ten si dávam tu trošku. On tak omladí potom to oko, tak zmekne pohľad. Dáte si ho tu trošku hore až ku obočiu. Je to medzi tým svetlým a tmavým. Ten oranžový si môžete dať aj tu trošku.
Môžete si dať aj tu, zo spodu, sivú, alebo teda nejakú ceruzku túto. Ja si dávam 2 špirály. Tá je taká trošku prečeše, zahustí. Táto sa volá Lash Love, to je moja Dávam jedno oko, druhé oko a hneď jedno oko a hneď druhé oko, aby tá špirála nebola ani vyschnutá, aby sa z ňou dalo ešte na oku hýbať. Špirála je najdôležitejšia. Chytiť všetky chlopky, ktoré len môžete. Môžete aj tak zo spodu. Hup. Sa to tak krásne predĺží. Na obočie použijem takúto Mary Kay Brunette ceruzku. Na obočie, tak je taká tenučka. Takže si len tak dokreslíme chlopky, kde nám chýbajú. Dobre, milé dámy, takže teraz lícenka sa už teraz nepoužíva nejak veľmi. Skôr sa používa tu na tieto líčka, na tieto jablčka. A na túto hornejšiu časť, nie do toho spodku, ale robí sa len taký rumenec. Veľmi vás to omladí. Môžete si dať aj taký jemne ružový nádych aj tu. A ďalej si na takéto líčka môžete dať trošku rozjasňovač. Rozjasňovač si môžete dať aj tu na nožtek trošku. Rozjasňovač sa dáva, ja si ho dávam aj, tu môžete aj palcom, tesne tu, kde je tá linka pod ňu. Tento rozjasňovač si môžete dať aj pod oko. A viete, čo som si nedala na spodok myhalníc? Špirálu. Preboha. Fajný. Latte. Takýto. To je taký balzam. No. Môže byť.